nové mega postavy, nová sezóna, nový Gem Pass a mnoho ďalšieho. Toto všetko nás čaká v ďalšom update Squad Busters. Nová sezóna Moonlight Matchup prichádza do hry s novým Gem Passom a tentokrát nám ho Supercell trochu vylepšil. Teraz v pase nájdeš aj kladivá, ktoré môžeš použiť u tradera, aby si nakúpil nejaké dekorácie pre svoju baseku. No a ponovom, Megabanka už nie je iba pre hráčov so Superpassom, ktorí si ho kúpili, ale keď prejdeš celou touto cestou, tak si túto Mega Shelly budeš môcť vyzdvihnúť úplne zadarmo aj ty, bez toho, aby si hocičo zaplatil a budeš si ju môcť zahrať v hre. No a pokiaľ chceš vidieť, čo dokáže táto Mega Shelly, pozeraj do konca. No a tu je ešte všetko, čo získaš naplnením celého tohto Gem Passu. Máme tam 7 Epic čestiek, 6 Rare čestiek, 1 Common čestku, 150 kladív, 11 chest ticketov, 150 000 goldov, 5x Fusion Key, 5x Epic Key, 3 Common kľúče, 3x Reroll, 14x Mega Witch a 10x Mega Magic Shelly. No a pokiaľ si free-to-play hráč, tak ako som už hovoril, túto Magic Shelly budeš môcť dostať zadarmo aj na konci pasu a zbierať si ju, aby si ju mohol používať v každom tvojom betli. No a tento pas príde už 29. mája na Global Release. No a pokiaľ si budeš tento pas kupovať, nezabudni v shope použiť môj kód, ktorý ma veľmi podporíš a ja budem aj naďalej prinášať takéto exkluzívne sneak peeky a novinky zo sveta Squad Busters. A teraz sa poďme pozrieť na nové Mega Units. Hneď ako prvú tu máme Mega Kitsune Witch, ktorá je naozaj úžasná. Tento model sa im naozaj podaril a poďme si pozrieť jej staty a ako vyzerá v hre. Witch bude mať 575 damage a 7000 HP a jej abilitka bude to, že spawne 9 elite skeletonov. No a pokiaľ sa ti podarí napríklad zobrať viacej Witchiek dokopy aj s touto Mega Witchkou napríklad, tak tí skeletóni budú naozaj veľkým problémom a netreba ich podceňovať, pretože ich je celkom ťažké zabiť. No a ich toľko, že to niekedy môže až crashnúť hru. A druhou novou mega postavou je Mega Magic Shelly. Shelly má 765 damage, 9000 HP, čo je naozaj veľa a jej abilitka je, že keď zničí 3 postavy, tak použije Magic Blast, čo je vlastne jej ulti podobne ako Brawl Stars. No a pokiaľ chceš vidieť podobné novinky a tipy zo Squad Busters aj po Global Release, nezabudni nahodiť odber.